stalo, že počujem Beatles, ale vidím niečo úplne iné a toto sa mi niekedy na Silvestra stáva. Toto je kapela Backwards. Budú tu s nami celé dnešné inkognito, inými slovami inkognito, plné vlivných hostí. Buďte pri tom, pekne vás vítam. Silvestre v mojom živote, kedy sa mi stávalo, že som rozmýšľal, kam mám ísť, aby som sa zabavil. Po Silvestri som si nevedel spomenúť, kde som bol. A hovorím to preto, lebo toto je na istotu. Tu môžete byť bez problémov aj sa zabaviť s Michalom Hudákom. Dobrý večer! S Marianom Forgáčom. Dobrý večer, ďakujem. Ďakujem ti pekne. S Jožkom Majkom. Dobrý večer. A Zdenkou Studenkovou. Dobrý večer.